od 1. júna v Ľubovňanskej nemocnici opäť obnovili prítomnosť blízkej osoby pri pôrode. Rozhodnutie prišlo so zlepšujúcou sa epidemiologickou situáciou, ale aj otvorením nových priestorov v rámci pôrodných sál. Sprevádzajúca osoba sa musí preukázať buď potvrdením o prekonaní ochorenia COVID-19 nie starším ako 180 dní, alebo dokladom o očkovaní. Vektorovou vakcínou po uplynutí 4 týždňov od prvej dávky, mRNA vakcínou 14 dní po podaní druhej dávky vakcíny. Ak nimi nedisponuje, musí sa preukázať PCR testom nie starším ako 72 hodín, alebo antigenovým testom nie starším ako 24 hodín. Potom sa zaeviduje do knihy s prievodou pri pôrode. Musí použiť chirurgické rúško, jednorazový plášť, vykonať adekvátnu hygienu rúk a ďalšie opatrenia podľa nariadení nemocnice. Osoba sa môže zdržiavať výlučne v izbe určenej pre pôrod a zakázaný je pohyb na oddelení a v ústavnom zdravotníckom zariadení. Výnimkou je návšteva dieťaťa na jednotke intenzívnej starostlivosti o novorodencov.